Čo tu zás robíš? Čo? Prečo tu si? A nič. A ťa budem len púšťať. Hráme za nejakého manažera hotela a púšťame proste ľudí na základe nejakej listiny a niečo také. Takže uvidíme. Not recommended for new players. The doppelganger kills you immediately after you let him in. Wait, something is wrong with the neighbors. Chester is back and is evil. Neviem kto je Chester, ale pravdepodobne ideme na arkád. Vyskúšame. Začíname našu prácu. Vítaj a gratulujeme ti k novej robote. Po novej práci. OK. Niektorí nebudú na listine, OK. Okay. Február 955. Prajem ti veľa šťastia. Díky zbrať. Dobre, takže čo tu máme? Checklist. Serus. Si na listine? Si. Anastacia Michaelis. Takže počkaj, IDčko. Čo s ním? Takže ono sedí všetko, no? A sedí. Dobre, takže ID, dobre. Jo. Kebyže skápem hneď v prvom tomto, by to bola halus. Dobrý. Isaac Gauss. Oči máš rovnaké, nos máš rovnaký, ústa rovnaké. Dobre. IDčko máme, appearance sa zhoduje, toto nemáš. Kimi. F02O2. Ja to tiež sedí. Malo by byť. A čo ja viem. To mi úplne pripomína tú hru Papers, Please. Dobrý. Angus Cipriani. Dobre, IDčko máš, ale appearance sa mi nepáči. Máš čapku. Čo keď máš iné vlasy, kamo? To mi nepáči. Prečo máš iné vlasy proste? To sa mi nepáči. Tých na boku, jak sa píše floors. Aha. Aha. OK. Díky, to som si nevšimol. Malé oči, má mustache. Businessman. To som dobre poslal, či? No bol 0,3, ne? Ne, 2 bol. To mi asi sedelo, čo ja viem. Dobre. Môže byť. A čo už s tebou? Serus. Si na listine? Není si na listine moja. Taká nie si na listine. Nesi proste.
Nesi. Proste nesi. Mia. Na čo ťa budem kontrolovať, nesi proste. 3 2 Počkaj. 3 1 2 Aha. Som to asi posral celkom. Možno som to posral, čo ja viem. Zdar. Zdar, kámo. Ty tiež nesi na listine, kámo. Nesi proste. Idź do matky kladky. 3 1 2 Serus. No. Nača Mikaelis, ty si jej sestra, ne? 04. My sú sestry, ja som tak vedel. Right blue eye, left eye green. Left eye green, right blue eye. Okidoki. Curly hair. She has freckles around face. On face freckles. Sedí to. Dobra. Máš. Môžeme ísť. Tá hej. Ďalší. Ja už som všade videl. Francis Moses. On je 03. Či 02, dobre, 02. Ja stále neviem, na ktorom poschodí on je. On je na 3. poschodí. 02. Milkman, long nose, thin chin, tight eyes, short hair, wears a hat. Sedí. Začávam. Máš. Tá dúfam. Ja dúfam, že som to nepostaral hneď prvý deň všetko. Hello, ty si tu už bola, počkej. Čak ona tu už bola raz. Anastacia. Tak akože všetko sedí, ale však ona už je doma. Ja som ju už pustil. 1, 3, 4, 6. Sme doma. No sú doma, hej. No. A potom pál do rici. Ešte kto neprišiel z nich. Všetci prišli. Hello. Kapučín. 2T, 2P, 2C. 2T, 2P, 2C, okej. Ešte 2L? Máš tam 2L? Máš tam 2L, okej. 03, 04. Jo. Long face, big nose, straight hair, wears a headband. Sedí zatiaľ všetko. Toto je malo sedieť. Dúfam. Teraz by mali byť všetci. Už koniec dňa.
A co zase chceš? Emma Stone. Mia Stone. Nie si na listine, moja zlata. 03 5513. Sme doma. A sme doma. To všetko? Jedného som. Ale kamo, na prvý run iba jeden si zabil tú blondiavu. Jaj, teraz si kopem hrob, ale... Nightmare.